Takže poďme si na rýchlom príklade uviesť, že ako to celé funguje. Marta požiada o dotáciu z FPU. O schválení dotácie rozhodne jej dobrá kamarátka Zora. Keď má Marta peniaze na účte, tak si objedná zo Zorinej súkromnej firmy nejakú službu. Nejakú, čo sa ťažko kvantifikuje, čo sa ťažko kontroluje. Marketing, účtovníctvo, nejaké poradenstvo. Hoci čo, lebo napríklad tá firma M-Films majú v tom predmete podnikania všetko. A Zorka teda vystaví Marte faktúru a Marta tú faktúru zaplatí z tých istých peňazí, ktoré jej predtým Zorka schválila z toho FPU. No a Zorka následne peniaze vyťahne a s Martou si rozdelia spoločný lup. A keď sa Marty neskôr opýtajú, že ako tieto dotácie minula, tak si proste nepreberie poštu a všetko sa to zametie pod koberec. A keď náhodou sa to bude riešiť niekde v médiách, tak klasický Michal Šimečka povie, že tak moja mama, ona nevie ani s týmto robiť, s počítačmi a tak, ona nevie, ona žije v malom domčeku, ju peniaze ani nezaujímajú, ona sa o to ani nestará. Klasika. A toto bola samozrejme len malá ukážka, lenže kultúrna mafia bola schopná v priebehu rokov z FPU vybrať desiatky miliónov eur. Mali kopec občianskych združení, kopec kultúrnych centier a mali pod palcom celú radu FPU. Takže peniaze vedeli aj dávať, aj príjmať. Mali rezort kultúry tak veľmi pod kontrolou, že bolo doslova nemožné dostať dotáciu na nejaký projekt, ktorý by nepropagoval progresívne hodnoty, prípadne nekritizoval aktuálnu vládu. Všetky tieto podujatia, keď si ich pozrete do radu, keď si pozrete do radu všetky centrá, ktoré dostali peniaze od FPU, všetko sú to len dúhové veci, len progresívne veci, všetko je to jedna veľká rodina. A keď bol nejaký žiadateľ, ktorý nechcel mať s touto ich politikou nič spoločné, dotáciu proste nedostal. A takto to fungovalo roky. Peniaze sa liali z FPU do týchto neziskoviek, z tých neziskoviek sa liali do súkromných firiem, rôznych dodávateľov a všetko to išlo na účet kultúrnej mafie. A kradli a kradli a kradli. Až do bodu, kým neprišla Martina Šimkovičová, ktorá zastavila ten tok a povedala, že môžete dostať peniaze na kultúrne veci, ale ak chcete peniaze, musíte si tie peniaze obhájiť. Musíte ukázať presne na čo a ako ich miniete. A toto týmto pijavicám parazitovanie extrémne sťažilo. A bráňa sa. A bráňa sa veľmi tvrdo.